atmosféru Liptova premenila na kulisu, kde sa stretla modernosť so sofistikovanou estetikou. A Milan Fashion Show sa vďaka luxusnej produkcii a dôrazu na detail opäť niesla v znamení elegancie a kreatívneho umenia. A Milan Fashion Show dokázala opäť prepojiť módu, luxus, dizajn a kultúru. A keďže modná show patrí na molo, tento raz to organizátori poňali doslovne. Ideme vám predviesť naše plavky, plavkovú kolekciu, najnovšie plavky, ktoré vlastne šijeme priamo pre naše zákazničky. V druhom rade vlastne chceme predviesť aj kolekciu oblečenia, ktoré Versace takisto šije priamo u nás na Slovensku. Šijeme elegantnú módu, športovú, do fitness centra, teplákovú módu. Vždycky bolo mojím snom, aby sme zorganizovali nejakú podobnú akciu, pretože sme tu vybudovali krásne molo na Marina Liptov, u nás v Bobrovniku, v srdci Liptova, na krásnom mieste. A myslím si, že k tomu miestu patria aj krásne ženy a krásne modely. Ja som rád, že je to aj teda v takejto menšej obci a že sme priniesli kus zo sveta módy aj k nám na Liptov. Sme samozrejme veľmi hrdí, ľuďom sa to páči. Množstvo spokojných zákazníčok, ktoré vlastne, keď o nás nepočuli a potom skúsia, tak stále a stále sa vracajú. Takže to je pre nás taký hnací motor dopredu, že to nerobíme len nejak pre seba, ale hlavne pre tých ľudí, ktorým sa to páči a ktorí to hlavne veľmi radi nosia. Návštevníci sa opäť mohli ponoriť aj do noviniek a zaujímavostí zo sveta zdravia, estetiky či lifestylu. Krásny, ale predovšetkým zdravý úsmev dokáže výrazne zvýšiť kvalitu života, čoho dôkazom sú mnohí naši pacienti. Preto vlastne funkčné estetické rekonštrukcie chrupu sú práve tie výkony, pre ktoré nás najviac vyhľadávajú naši pacienti. Že vlasové kliniky sú špecializované trichologické centrá, ktoré sa profesionálne venujú zdraviu vlasovej pokožky. Primárne riešime vypadávanie vlasov, mastnú suchú pokožku, alopécie, seboreu, lupiny, problémy po transplantácii vlasov. Zameriame sa na to, aby sme mali pre pacienta komplexnú starostlivosť. Zvlášť by som rada vyzdvihla estetickú chirurgiu tváre, kde sa zameriavame na deep line facelifty. Ide o veľmi prirodzený efekt s výsledným výsledkom tváre, ktorý je veľmi prirodzeným liftingom a dlhodobo trvajúcim. Priniesli sme vám sem originálne produkty priamo z Egypta. Každý vieme, že Egypt vlastne je kolíska krásy už od čias faraónov. Táto kozmetika je určená hlavne ženám v strednom veku. V rámci podujatia sa ale myslelo aj na pánov. Ich pozornosť si získali nielen krásne modelky. Prišli sme prezentovať taliansku značku Piaggio. Každý si nájde, pretože tie skútre sú určené skôr pre nejakú mestskú mobilitu a tie väčšie motorky skôr asi na to cestovanie a zábavu. Sú to všetko výrobky, ktoré sú čisto z mäsa, ktoré pochádza z českých fariem. Chceme tomu zákazníkovi dať kvalitu a chuť, aby vlastne mal zážitok z toho jedla. Prišli sme dneska vlastne predstaviť vám tu vozidlá, ktoré ponúkame na predaj, na servis a robíme aj požičovňu vlastne vozidiel. Je záujem aj o to požičiavanie, tak najlepšie je to vyskúšať na vlastnej koži to vozidlo, až potom okúpiť viac menej. Nová značka Moj v segmente produktového nábytkového dizajnu. Unikátna tým, že celá táto kolekcia je absolútne udržateľná, recyklovateľná. Je to taká univerzálna nádoba, ktorá môže slúžiť ako thermal box. Môže to byť box na hračky, vyvýšený záhradný záhon, čokoľvek. Dnes sme prišli odprezentovať motocyklovú značku Indian, ktorá je prvá v rámci amerických značiek uvedená na trh alebo poznateľná. Je to v podstate ikona motocyklov zo zámoria. Hostia mali možnosť zažiť výnimočný večer. Marina Liptov v Bobrovníku dodala podujatiu jedinečný rozmer. Svojou atmosférou a prostredím pozdvihla a Milan Fashion Show na nezabudnutelný zážitok plný štýlu a luxusu.